Kedysi dávno po Zemeguli chodili obrovské jašterice. Môže to tak byť, že legendy o drakoch v skutočnosti obsahujú spomienky na minulosť Zeme. Na indonéskom ostrove Komodo žije obrovská štvornohá jašterica s dlhým chvostom. Volá sa komodský drak. Je to doteraz žijúci dinosaurus. Potomkami dinosaurov sú nielen hady a jašterice, ale tiež všetky vtáky. Na Novom Zélande kedysi žil obrovský nelietavý vták Moa. V priebehu storočí ho vyhubili lovci. Bol väčší ako človek. Dinosaury kedysi prenasledovali praľudí a odtiaľ možno prišla myšlienka na drakov, ktoré sú stelesnením zla. Keď sa pozriete na morského koníka, tiež v ňom vidíte dračie mláďa? My si dnes spravíme dračie kráľovstvo. Potrebujeme vodové farby, farbičky, potrebujeme štetec, vodu, tenkú čiernu fixku alebo tuž a pierko. Vodovkami si spravíme pozadie, to znamená, že krajinu alebo časť lesa alebo skalu, kde žije drak. Namaľujeme si aj draka, vysušíme fénom a môžeme začať robiť detaily tenkou čiernou fixkou alebo tušom a pierkom. Nakreslíme si tam rôzne detaily, ako napríklad domčeky, hrady, zámky, lesy. Keď je to podvodný drak, alebo drak, ktorý žije pod vodou, tak samozrejme tam budú ryby a rôzne morské príšerky. Keď je to drak, ktorý žije hore na nebi, tak tam môžu lietať okolo neho vtáky, mraky, oblaky, možno blesk. Keď je to drak, ktorý stráži náš poklad obrovský, pretože draci boli strážcovia pokladov, tak ho môžeme nakresliť, že je v nejakej pivnici, nejakého hradu, alebo môže byť v jaskyni, kde spí a okolo neho sú same zlaté mince a rôzne poklady. Keby sme robili draka, ktorý žije na zemi, nemusí ani lietať, lebo keď nepotrebuje lietať, tak nemusí mať ani krídla, tak proste si nakreslíme draka, ktorý má silné nohy s veľkými pazúrmi, ktorý žije v nejakom lese alebo na nejakej lúke. Keď budeme mať všetky detaily spravené čiernou tenkou fixkou alebo teda tušom a pierkom, tak si zoberieme farbičky a začneme si vyfarbovať toho dráčika. Náš drak musí mať čupiny. Všetci draci majú šupiny, ktorými sa vlastne chránia. Je to niečo ako ich pancier. Môže mať rohy, môže mať chopatú hlavu, musí mať veľkú nozdru, pretože väčšinou draci chrlia oheň. Krídla mu vyrastajú na chrbáte, sú veľké, pripomínajú netopiera.